Dovolte mi, aby som sa najskôr predstavil. Moje meno je Erik Zbiňovský, som koordinátorom Slovenského dohovoru za rodinu. A teraz by som vám rád čo najzrozumiteľnejšie objasnil, o čom je Istanbulský dohovor. Istanbulský dohovor je dokument Rady Európy, v ktorom sa pod zámienkou ochrany a predchádzaniu násilia na ženách, ako aj domácemu násiliu, podsúva nebezpečná gender ideológia. Podmienkou ratifikácie Istanbulského dohovoru je práve prijatie aj tejto genderovej ideológie. S týmto pojmom sa v poslednom čase zrejme stretávate často, preto je potrebné vysvetliť, čo to vlastne tá genderová ideológia je, keďže to nie je vedecká disciplína, tak takú definíciu toho, čo všetko v tej genderovej ideológii človek nachádza, spravila už pred 30 rokmi doktorka Dale O'Leary v knihe Rodová rovnosť, v ktorej varovala pred cieľmi tejto ideológie a zhrnula ich do týchto 5 bodov. Poprvé, svet potrebuje menej ľudí a viac sexuálneho potešenia. Potrebuje odstránenie rozdielov medzi mužom a ženou, ako aj odstránenie matiek na plný úväzok. Po druhé, keďže viac sexuálneho pôžitku môže viesť k plodeniu detí, je potrebný slobodný prístup k ochrane, antikoncepcii a interrupcii pre všetkých a podpora homosexuálnych vzťahov, keďže pritom nedochádza k počatiu. Po tretie, svet potrebuje sexuálnu výchovu pre deti a mladých, ktorá ich povzbudí k sexuálnemu experimentovaniu a to si vyžaduje odstránenie práv rodičov nad svojimi deťmi. Po štvrté, svet potrebuje kvóty 50-50 pre mužov a ženy v každej oblasti práce a života. Všetky ženy, podľa možností, v každom čase musia byť zárobkovo činné. Po piaté, náboženstva, ktoré túto agendu nezdieľajú, musia byť vystavené výsmechu. Samozrejme, táto téma je veľmi kontroverzná a náročná. Chcem vás ubezpečiť, že nechceme pôsobiť agresívne a negatívne voči feministkám, homosexuálom či transgender ľuďom. V skutočnosti niektoré z nich našli útočisko práve otca Maroša Kufu v Inštitúte Krista Veľkňaza v Žakovciach. No nechceme zabrániť, aby sa táto ideológia nezaviedla do legislatívy a neuzákonila sa v našej krajine a hlavne, aby boli naše deti vychované svojimi rodičmi v oblasti sexuálneho vývoja v správnom čase. V prvom rade si však máme položiť otázku, či vôbec Istanbulský dohovor potrebujeme. V našej krajine máme schválené zákony, ktoré chránia ľudí a trestajú týranie a násilie páchané nielen na ženách. Obeťami môžu byť muži, deti, starí ľudia, či fyzicky alebo psychicky postihnutí. K tomu máme Ústavu Slovenskej republiky, zákon o priestupkoch, novelizovaný zákon o obeťach trestných činov, platný od 1.1.2018, ktorý je voči vinníkom oproti pôvodnému ešte prísnejší. Teraz si povieme, kde sú tie také problematické body Istanbulského dohovoru. Už v preambule sa dozvedáme, že podľa Istanbulského dohovoru je medzi mužom a ženou nezmieriteľný boj, ktorý je vraj príčinou násilia. A ten je vraj prejavom historicky nerovnocenného rozdelenia sily medzi mužom a ženou. To vedie k dominancii muža a diskriminácii ženy. My veriaci však vieme, že Boh nás stvoril preto, aby sme sa ako muži a ženy vzájomne obohacovali, doplňali a zjednocovali Božej láske. Plodili sa, množili a tak sa dostali do Božieho kráľovstva. My veriaci vieme, že práve úlohou diabla je likvidovať rodiny, či už pôsobením alkoholu, neverov, či inými závislosťami. Ďalej v Istanbulskom dohovore sa dozvedáme, že násilie sa odstráni odstránením rozdielov medzi mužmi a ženami, čiže zrušením rodu. Túto ideu presadzujú predovšetkým militantné feministky. Sice úplný opak tvrdia, ale spojili sa proti tomu, čo učí katolícka cirkev, komunita LGBTI, ktorá tvrdí, že podľa Istanbulského dohovoru si rod môžeme vybrať nezávisle od pohlavia, dnes už nám ponúkajú viac ako 70 rodov, a teda, že rod nesúvisí s biologickým pohlavím, ale je to len akýsi sociálny konštrukt, či súbor roli. Podľa článku 3 sa pod Istanbulského dohovoru sa pod pojmom rodovo podmienené násilie na ženách rozumie násilie, ktoré je nasmerované proti žene, pretože je žena. Čiže Istanbulský dohovor nerieši žiadne iné formy násilia. Žena musí dokázať, že preto je tyraná, lebo je biologická žena.
Tie ostatné, že ja neviem, ja to prežijem teraz trošku to zľahčím, keď navaríš polievku a manžel v nedeľu bude z toho nervózny a bude tam nejaký konflikt, tak v podstate takéto veci Istanbulský dohovor nerieši. Podľa článku 6 Istanbulského dohovoru sa má zaviesť do legislatívy zmluvných krajín politika citlivá k rodovým problémom. Našťastie na Slovensku máme ešte múdrych ľudí a tak 340 slovenských lekárov, psychológov, psychiatrov a pedagógov vo svojom odbornom stanovisku odmietlo rodové citlivovanie detí v školách a uviedlo, že nevedecké experimentovanie s duševným vývojom dieťaťa je neprípustné. Podľa článku 12 Istanbulského dohovoru sa majú odstrániť zvyky, tradície, ktoré zahŕňajú stereotypné roly, pretože tieto vedú vraj k obmedzovaniu slobodného rozhodovania a preto je potrebné zaviesť tzv. Nestereotypné roly. V článku 14 Istanbulského dohovoru sa píše, že je potrebné zavedenie gender ideológie na všetkých úrovniach vzdelávania a taktiež, čiže už v materských škôlok, a taktiež v športových a kultúrnych zariadeniach, v centrách voľného času a médiách. V článku 45 v bode 2 Istanbulského dohovoru Istanbulský dohovor zavezuje zmluvné strany vykonať účinné, primerané a odstrašujúce sankcie, ako napríklad pozbavenie rodičovských práv, ak najlepší záujem dieťaťa, ktorý môže zahŕňať bezpečnosť obete, nemôže byť zaručený iným spôsobom. Na prvý pohľad tieto slova samozrejme znejú pekne, veď kto by nechcel zabezpečiť dieťaťu to najlepšie, čo môže mať, ale my máme už praktické skúsenosti. Ja vám poviem jeden taký praktický príklad. V podstate v Kanade, kde táto genderová ideológia je už dlhšiu dobu. Minulý rok nám pricestovala jedna staršia pani, ktorá v 68. spolu emigrovali s celou rodinou. Má už tam syna a má už aj vnúčence. A tie vnúčence, ktoré mali 9 a 10 rokov vtedy, sa vrátili zo školy a povedali jej ako babka, nám v škole hovorili, že my môžeme byť dievča, že môže byť chlapec a chlapec, že môže byť dievča. Že si môžeme vybrať, čo chceme byť. Babka samozrejme rozhorčenie na Facebookovom svojom profile napísala, že čo to má znamenať, že aké hlúposti tieto deti v škole učia. Na druhý deň, čo sa stalo? V škole čakali deti, sociálka a polícia, predvolali si rodičov a títo rodičia dostali po naučenie, že ešte jeden takýto facebookový status babičky na Facebooku a deti budú odobraté sociálkou a už ich viac neuvidia. Čiže to také memento bolo, keď tá pani nám povedala, že v 68. sme utekali z Československa, lebo tu bola totalita a teraz budeme utekať z Kanady, pretože tá totalita už prišla tam. Takým neuralgickým bodom Istanbulského dohovoru je výbor Grevio. Ten výbor Grevio je vlastne zavedenie monitorovacieho systému, je to kontrola, dohľad, bude písať správy a doporučovania pre jednotlivé krajiny. V tom čase, keď sme začali s touto aktivitou v roku 2017, sme zisťovali, kto vlastne tým členom výboru Grevio je. V tom čase to bolo 10 žien, čiže oni sami nedodržiavajú to, čo tvrdia, že by to malo byť vyrovnané, že by tam malo byť 5 mužov a 5 žien. A keď sme zisťovali, kto tieto ženy sú, ktoré budú rozhodovať o tom, čo je na Slovensku stereotyp, čo sú nejaké tradície, čo sú tie tradičné roly, tak každá jedna z nich, to sa píše aj v Istanbulskom dohovore, že kritérium je, aby poznala gender ideológiu a rodovo podmienené násilie, čiže to boli odborníčky práve na túto pavedu, to nazvem, pretože to s vedou nemá nič spoločné a každá jedna z nich bola vysokoškolská pedagogička, ktorá práve tieto veci prednášala. Je také zaujímavé, že napriek tomu, že sú volené len na 4 roky títo členovia výboru Grevio, tak majú za svoju činnosť na celom území Európskej únie doživotnú imunitu. Čiže majú väčšiu imunitu, ako majú naši poslanci, sudcovia. Môžeme si domyslieť, že kvôli čomu to asi je. O tom, že Istanbulský dohovor je v podstate úplný nezmysel, sa úplne presne vyjadril bulharský ústavný súd. Bulharsko odmietlo Istanbulský dohovor práve rozhodnutím ústavného súdu, ktorý skonštatoval, ak spoločnosť stratí schopnosť rozlišovať ženu a muža, boj proti násiliu na ženách je len formálny, ale neúplný záväzok. Čiže všetkým podporovateľom Istanbulského dohovoru vysvetlil, ako chcete chrániť ženy, keď vlastne neviete, kto žena je. A práve pre toto nebezpečenstvo chodíme po slovenských mestách a obciach, aby sme informovali ľudí, čo nám hrozí a prejavili nesúhlas.
Teraz vám trošku poviem tú takú históriu ohľadom Istanbulského dohovoru a čo sa nám vlastne podarilo dosiahnuť. Istanbulský dohovor prijala Slovenská republika podpisom v roku 2011, podpísala ho pani ministerka Žitňanská. Ten proces samozrejme mali záujem tie určité skupiny a tá LGBTI lobby posunúť ďalej, ale hneď po podpise bola taká skupina ľudí z mimovládnych organizácií, ktoré boli pro-life a tie práve upozorňovali na rôzne nebezpečenstva. A tak po určitom období, keď už bola snaha začať ten proces ratifikácie, tak viac ako 100 mimovládok slovenských odmietlo Istanbulský dohovor. Potom zareagovali na to nebezpečenstvo toho rodového citlivovania detí aj naši lekári, psychológovia a psychiatri a viac ako 340 lekárov napísalo také vyhlásenie, v ktorom odmietlo rodové citlivovanie a povedalo, že je to nebezpečný experiment s psychickým vývojom dieťaťa. V podstate v roku 2017, keď začali naše aktivity, tak bola tam snaha pani ministerky Žitňanskej začať proces ratifikácie, keďže tie naše prednášky samozrejme rozprúdili nejakú takú celospoločenskú debatu, tak ten proces bol našťastie zastavený a v podstate po takej našej viac ako dvojročnej práci sme dosiahli prvý úspech, keď v 29. marca 2019 Národná rada Slovenskej republiky silnou ústavnou väčšinou 101 hlasov odmietla Istanbulský dohovor. My sme samozrejme boli potešení a tešili sme sa, že ten proces na Slovensku je jasný a že Istanbulský dohovor bude odmietnutý, ale ten samotný akt odmietnutia musí vykonať vláda a následne podpísať prezident. A to sa nedialo. Čiže čakali sme 9 mesiacov a keďže sme videli, že tam nejaký záujem nie je zo strany vlády vrátiť sa k tomuto uzneseniu, tak sme iniciovali druhé uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky, v ktorom 93 poslancov, čiže opäť ústavnou väčšinou, odmietlo opäť Istanbulský dohovor aj v súvislosti s výhradami voči európskym inštitúciám. A tu sme sa už poučili a boli dané termíny predsedovi vlády Slovenskej republiky, aby do 15.12. dal nejaký odpočet Národnej rade Slovenskej republiky, čo robil v súvislosti s týmto uznesením a do 15. januára 2020, aby spravil odpočet, čo spravila Slovenská republika v súvislosti s týmto uznesením voči európskym inštitúciám. Predseda vlády opäť na náš podnet, keďže sme 12.12., 3 dní pred vypršaním termínu, našli program zasadnutia vlády a ten bod tam zaradený nebol, tak sme iniciovali cez ministrov Slovenskej národnej strany, aby ten bod do rozhodnutia, do rokovania vlády bol zahrnutý. To sa nám našťastie podarilo. A tak 15.12. vláda Slovenskej republiky vzala na vedomie, respektive 18.12., lebo to bolo v stredu tá schôdza, vzala na vedomie uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky k procesu ratifikácie dohovoru Rady Európy o predchádzaniu násilia na ženách a domácemu násiliu a boji proti nemu. To je jeden taký zložitejší názov Istanbulského dohovoru. Pán premiér Pellegrini mal na základe uznesenia vlády požiadať prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú, aby Radu Európy informovala o tom, že sa Slovenská republika nestane zmluvnou stranou dokumentu známeho ako Istanbulský dohovor. Zhruba po mesiaci, kde opäť bolo ticho a pani prezidentka nejakým spôsobom nereagovala, vyšlo druhé uznesenie vlády, v ktorom už vláda, premiér a minister spravodlivosti zaslali listy európskym inštitúciám, že Slovenská republika nebude ratifikovať Istanbulský dohovor, čiže oznámili tým európskym inštitúciám, že Slovenská republika odstupuje od ratifikácie Istanbulského dohovoru. Reakcia pani prezidentky prišla na druhý deň, kde v podstate povedala, že ona si nie je istá, že či ona má nejaké právomoci a nechá si spraviť právny nejaký nález k tomu. My sme v štvrtok, minulý týždeň, k tomu zvolali tlačovú konferenciu, kde predkladatelia uznesenia, poslanci za Slovenskú národnú stranu, páni Bernaťák, pán Hrnko a pani Smolíková spolu so mnou vyzvali prezidentku, aby konala.
Vám teraz prečítam tú takú výzvu. V mene viac ako 80 tisíc signatárov petície za odmietnutie Istanbulského dohovoru žiadam pani prezidentku Čaputovú, aby oznámila Rade Európy, že Slovenská republika sa nehodlá stať zmluvnou stranou Istanbulského dohovoru. Národná rada Slovenskej republiky svojimi uzneseniami zo dňa 29.3. a 28.11.2019 ústavnou väčšinou odmietla ratifikáciu Istanbulského dohovoru. Vláda svojimi uzneseniami zo dňa 18.12.2019 a 15.1.2020 zastavila ratifikáciu Istanbulského dohovoru a informovala o tom európske inštitúcie. Prvýkrát v histórii Slovenska sa 13.2.2018 zástupcovia všetkých kresťanských cirkví podpísali pod spoločné vyhlásenie, v ktorom požiadali vládu o odmietnutie Istanbulského dohovoru. Viac ako 100 mimovládnych organizácií odmietlo Istanbulský dohovor. Viac ako 340 slovenských lekárov, psychiatrov, psychológov, sociológov a pedagógov odmietlo rodové citlivovanie, obsiahnuté v Istanbulskom dohovore ako škodlivé experimentovanie na našich deťoch. Preto vás, pani prezidentka, vyzývam, zašlite list Rade Európy, že Slovenská republika odmietla Istanbulský dohovor. Respektujte voľu väčšiny národa, respektujte voľu ústavnej väčšiny Národnej rady Slovenskej republiky, respektujte voľu vlády Slovenskej republiky. Nevnášajte do rozhodovania vo svojom úrade podporu nevedeckej gender ideológie. Verím, že svojim rozhodnutím dokážete, že ste prezidentkou pre všetkých ľudí. Toľko teda k histórii Istanbulského dohovoru, ale vám poviem ešte jednu vec, ktorú som si všimol. My sme v podstate na tej tlačovej konferencii dostávali otázky novinárov, boli tam novinári z rôznych médií, ale všimol som si práve tú verejnoprávnu televíziu, kde redaktorka slovenskej RTVS nedávala absolútne žiadnu otázku k pointe, čo je vlastne Istanbulský dohovor. Pýtala sa tam nejaké politické veci a preto som bol zvedavý, akým spôsobom bude informovaná verejnosť vo večerných správach o tom, čo sa vlastne deje. A čo som zistil, redaktorka RTVS v podstate oznámila, že čo sa ide diať, že Istanbulský dohovor bol odmietnutý vládou a že pani prezidentka si nechá vyrobiť právny nález k tomu. A pozvali si tam odborníkov, bola tam nejaká pani Barbora Burajová, ktorá tvrdila, že gender v Istanbulskom dohovore a podpora LGBTI tam určite nie je, že tento dohovor je o pomoci týraným ženám a že v podstate my tam že sa vyťahujú nejaké veci, ktoré nie sú reálne. Ja som asi 2 týždne dozadu komunikoval s poslankyňou Českého parlamentu pani Ninou Novákovou, ktorá ma upozornila, že akým spôsobom budú vysvetľované pojmy v Istanbulskom dohovore. Tie pojmy nebudú vysvetľované tak, ako si to vysvetľuje my, alebo ako si to vysvetľuje nejaká redaktorka RTVS, alebo pani odborníčka v úvodzovkách, ale budú vysvetľované tak, ako ich vysvetľuje Európsky parlament a hlavne, ako to vysvetľuje výbor Grévio. A tak som si dal tú námahu, pretože Istanbulský dohovor to je len jeden dokument, ktorý obsahuje, ktorý má v podstate 36, myslím, že strán, ale k tomuto Istanbulskému dohovoru je dôvodová správa, ktorá má podstatne viac strán. A potom som si našiel uznesenie Európskeho parlamentu, pretože Európska únia ako celok Istanbulskému dohovoru už pristúpila. A v tomto uznesení Európskeho parlamentu, ktorý vlastne ten Európsky parlament tie pojmy vysvetľuje, som si našiel takéto veci. Ono na tých prvých 4 stranách vysvetľuje v tom prijatom uznesení, kde sa vlastne pripája celá Európska únia k Istanbulskému dohovoru. Prečo sa pripája? Tu sú vycitované rôzne zákony, rôzne zmluvy prijaté. A potom dodáva svoje dodatky. A teraz dodatok I k tomu, je to v češtine, čiže budem to čítať česky. Vzhľadom k tomu, že je nutné přijmout opatření k řešení nově se objavujícího fenoménu genderově podmíněného násilí online, včetně šikany, obtěžování a zastrašování, a to předovšetkým voči mladým ženám a dívkám a LGBTI osobám. Čiže tu máte čierne na bielom, že Istanbulský dohovor rieši LGBTI osoby, ale toto ešte nie je až také strašné, to nazvem, pretože v odseku R je už konštruktorý fakt, zdravý človek sa nad tým musí zamyslieť,
kde sa píše, že vzhľadom k tomu, že niektoré skupiny žen a dívek, napríklad migrantky, uprchlice a žiadatelky o azyl, ženy a dívky se zdravotným postižením, toto by bolo všetko v poriadku, a potom ten dodatok je a LGBTI ženy a Romky. Čiže LGBTI ženy. Ja si myslím, že tí, čo viete, čo tie skratky znamenajú, L sú lesby, to sú dve ženy, ktoré žijú v spoločnom vzťahu, G sú dvaja mužovia, ktorí žijú v spoločnom vzťahu a týchto dvoch mužov istanbulský dohovor nazýva ženami. Čiže tu je jasne povedané, ako sa budú vykladať tieto pojmy, pre koho je určený tento istanbulský dohovor a vyzývam všetky odborníčky, nech si naštudujú dôvodové správy a nech si naštudujú uznesenie Európskeho parlamentu a nech prestanú zavádzať verejnosť. Čiže toľko k istanbulskému dohovoru. Teraz by som vás chcel zoznámiť s jednotlivými prednášajúcimi. Budem vám ich predstavovať aj z ich titulmi, no nie preto, aby sme ich spícho vyzdvihovali, ale aby sme poukázali na to, že o tejto vážnej téme budú rozprávať kompetentní odborníci na sociálnu prácu, právo, výchovu a zdravie detí. Otca Mariana Kufu mnohí z vás poznajú ako farára zo Žakoviec. Možno menej z vás vie, že otec Kufa je inžinier poľnohospodárstva, magister a doktor honoris causa práve z oblasti sociálnej práce. Patrí medzi prvých pionierov, ktorí založili zariadenia pre stovky ľudí bez domova, prichádzajúcich z výkonu trestu, ľudí závislých na alkohole, drogách, pre ženy prostitútky, ako aj tyrané ženy s deťmi a tiež telesne postihnutých a starých ľudí. Tomuto poslaniu sa venuje takmer 30 rokov. Jeho fara v Žakovciach sa stala synonymom úspešného modelu starostlivosti o sociálne vylúčených ľudí. Druhým prednášajúcim dnes bude doktor... Dvojnásobný doktor, otec Jozef Mareta, PhD, je teda doktorom teológie a má licenciát z kanonického práva, a je tiež doktor pedagogiky. Je šťastne ženatý, je otcom štyroch detí, keďže je to grécko-katolícky kňaz, pôsobí ako cirkevný sudca a je emeritným exorcistom. Počas svojej 13-ročnej praxe mal množstvo skúseností s pôsobením otca lží. Pomáhal ľuďom nespokojným s tým, čo dal Boh človeku z lásky. Napríklad, keď muž chcel byť ženou a žena mužom, a tiež keď muž chcel žiť s mužom a žena so ženou. Tieto naše prednášky, v podstate my s nami chodievajú šiesti prednášajúci. Tí ďalší sú inžinier magister doktor Pavol Vilček, je to riaditeľ Spišskej katolíckej charity. Potom s nami chodí a profesor doktor Jozef Mikloško, PhD, je vedúci katedry prenatálnej psychológie. Títo dvaja prednášajúci rozprávajú o istanbulskom dohovore doktor Vilček z takého sociálneho hľadiska, doktor Mikloško z takého lekárskeho hľadiska. Potom s nami chodieval Anton Chromík, ktorý je predseda Aliancie za rodinu. Je to právnik, ktorý o tom rozpráva z takého právnického hľadiska. A tiež docent Pálko, bývalý minister vnútra, ktorý rozprával o istanbulskom dohovore a o tej gender ideológii z takého geopolitického hľadiska. Všetky tieto prednášky, ak sa chcete obohatiť a počuť o istanbulskom dohovore aj z týchto iných prednášajúcich, nájdete na našej stránke www.slovenskydohovorzarodinu.sk. Pri vchode naši dobrovoľníci rozdávali dve brožúrky, jedna taká fialová. Tá fialová je poňatá takým dvojakým spôsobom. Na tej prednej strane z takého duchovného hľadiska tam nájdete, je tá modlitba zasvetenia sa Panny Márie Fatimskej, je tá modlitba, ktorú sme dostali práve na túto našu činnosť Slovenského dohovoru za rodinu. Dostali sme imprimátur od otca biskupa Chautura a potom je tam výňatok z listu sestry Lucie, z Fatimy, ktorá napísala list kardinálovi Kafarovi, že práve posledný boj pred druhým príchodom Krista na tento svet bude boj o rodinu. Z tej druhej strany tam nájdete už tri konkrétne reálne prípady, ktoré sa stali v krajinách, kde prešla gender ideológia, alebo kde už bol prijatý istanbulský dohovor. Na počudovanie, ten tretí príklad je práve zo Slovenska, hovorí o ňom doktor Vilček, ktorý je riaditeľom Spišskej charity a on napriek tomu, že na Slovensku ešte istanbulský dohovor prijatý nebol, tak on, ktorý má tri zariadenia pre tyrané ženy, má viac ako 600 zamestnancov, stará sa o stovky chorých, postihnutých aj tyraných žien, tak oni dali taký projekt na norské fondy cez úrad vlády. Ten projekt bol vyhodnotený ako najlepší. On ako, keďže Slovensko je malé, tak dozvedel sa, že má prísť podpísať nejaké zmluvy, došiel na úrad vlády a tam mu bolo oznámené,
že preto, že nesúhlasí s Istanbulským dohovorom, tak jeho organizácia nemôže byť podporená. Čiže tu je reálny príklad, ako Istanbulský dohovor v úvodzovkách pomáha týraným ženám. Ten taký druhý plagátik, taká čierna A5-ka, na tom nájdete v takých 10 bodoch krátkych vymenované, prečo by ste mali odmietnúť Istanbulský dohovor. Taktiež sme pre vás pripravili knižku, v ktorej sú texty otca Maroša Kufu z jednotlivých prednášok. Tam nájdete v podstate aj také vysvetlenie tejto našej činnosti. Nájdete tam aj rôzne vysvetlenia veci, ktoré sa diali v posledných 3 rokoch. Čiže chcem vás poprosiť, ak chcete prispieť na tú našu aktivitu, lebo my nie sme nikým platení, práve takýmto spôsobom za dobrovoľný príspevok, kto nemá peniaze, môže si tú knihu zobrať aj zadarmo, ale za dobrovoľný príspevok, ak nás podporíte, tak my potom môžeme zase dať vytlačiť ďalšie tie plagátiky a aj tie knihy a takýmto spôsobom informovať aj ľudí v ďalších farnostiach. Na záver sa chcem poďakovať duchovnému otcovi tejto farnosti za ústretovosť, poskytnutie chrámu a spoluprácu. Veľká vďaka za požehnanie našej činnosti patrí otcom biskupom. Všetky aktivity Slovenského dohovoru za rodinu sú odobrené konferenciou biskupov Slovenska. Divákom, ktorí nás sledujú na Facebooku, ďakujem za to, že nás sledujete a chcem vás poprosiť o zdieľanie a o lajky. A teraz už odovzdávam slovo otcovi Jozefovi Maretovi s druhou prednáškou.